tento vozeň je vyjebaná sauna, to vám poviem na rovinu. Ľudia, vy si neviete predstaviť, ako ma bolí ľavá ruka. Ako ma bolí práve koleno. Bratislava hlavná stanica. Ne. Včera som stratil hodinky na hip-hop, že proste padli mi. Je 17:27, takže ten čas vám dneska moc hovoriť nebudem, keďže absolútne neviem, aký je čas. Ale tento vozeň je vyjebaná sauna, to vám poviem na rovinu. A ešte to je najlepší vozeň zo všetkých. A všetko tu máme Adamové Kámo, pekné to je. Ľudia, sme v Brne, oficiálne sme sa už ubytovali. Sme ready na Red Bull Dance Your Style národné finále. Ideme si spraviť unboxing. Taška, Rastio. Tričko, toto som mega potreboval, lebo toto, v ktorom som sem prišiel, tak som prepotený. Ale že absolútne. Ponožky, šutovka. S týmito stúhmi.